tak vznik tejto školy má svoj príbeh a musíme sa vrátiť niekoľko rokov naspäť, a to k Nežnej revolúcii. V tom čase sa k tejto revolúcii a k tým demokratizačným zmenám, ktoré nastali v tejto spoločnosti, pripojili aj Rómovia. A môj manžel v tom čase kandidoval za Rómsku občiansku iniciatívu na kandidátke VPN. Tomu predbiehala nejaká predvolebná kampaň a v tej kampani som s ním navštívila 326 rómskych osád, ktoré som v svojom živote videla prvýkrát. No a ja už keď som si povedala, že začnem niečo v tejto oblasti, tak som si povedala, že z môjho pohľadu a z toho pohľadu z mojej profesie najlepšia cesta je vzdelanie. Keď som sa pohybovala po tých konferenciách, dostala som sa raz na jednej konferencii k debate s pánom profesorom Mironom Zelinou a Miron Zelina mi povedal, že áno, tá spoločnosť vníma Rómov ako talentovaných ľudí a očakáva od nich stále to, aby túto spoločnosť zabávali, aby pre tú spoločnosť hrali. Ale keď my chceme pomôcť tým ľuďom v tých komunitách, tak je najvyšší čas, aby sa založila nejaká stredná škola, do ktorej by chodili deti z týchto komunít a po absolvovaní tejto školy by sa do týchto komunít vrátili a menili tam kvalitu života. A tak vznikla táto škola, ktorej prvý názov bol Sociálno-právna akadémia pre rómske komunity. V čase, ktorý prebiehol za tie celé roky, názov školy sa niekoľkokrát menil. Dnes už nie sme akadémiou na príkaz ministerstva školstva. Len musím spomenúť to, že tie prvé kroky a prvé roky neboli ľahké, že sme sa obklopili s ľuďmi, ktorí keď by nestali pri nás a neboli pri nás, tak určite by sa nám nepodarilo urobiť to, čo sme urobili a čo sme dokázali a čo sme vybudovali. No, človeka napadnú mená ako pani Monika Vladová a ľudia, ktorí tu nechali veľkú časť svojho života, ktorí pracovali preto, aby to vzniklo. Mali sme neskutočných pedagógov, ako bola pani Eva Gašparová. My sme boli tí, ktorí zavádzali do školstva rómsky jazyk. A čo by som ešte povedala na záver, ja si myslím, že tá práca nebola zbytočná, lebo dnes, keď sa tak spätne na to pozriem, môžem skonštatovať, že v podstate skupina, ktorým dneska táto spoločnosť hovorí, rómska inteligencia, sú v prevažnej miere naši absolventi. No, na škole pracujem od jej vzniku, čiže v roku 2005. Na začiatku som pôsobil ako učiteľ, väčšinou matematiky alebo informatiky. Do vedenia som nastúpil asi po skončení vysokej školy, čiže niekedy v roku 2007 som bol zástupcom riaditeľa školy. So mňou v vedení bola aj pani Vladová Monika a riaditeľka bola pani Adamová. Po nejakom čase, asi 7 rokov dozadu, som sa stal riaditeľom školy a môjim zástupcom bol pán Bláško. Veľa Rómom dal vzdelanie, tú maturitu, niektorí z nich pokračovali aj na vysokých školách
ale veľa z nich sa uplatnilo v praxi ako pedagogickí asistenti, učiteľky materských škôl alebo sociálno-výchovní pracovníci. Tých 20 rokov je dosť aj v živote človeka a vlastne je to už nejaká dospelosť. Tá škola už na začiatkoch mala tie svoje problémy, veľakrát sa menil názov, veľakrát sa menilo sídlo školy, čiže beriem to tak, že je to už nejaká taká dospelá, čiže plne vyvinutá organizácia. No, ťažko povedať, čo bude o 20 rokov. My tiež, keď škola bola v 2005 založená, sme nevedeli, čo bude o ďalších 20 rokov. Ako hovoríš, tie prekážky boli veľké, museli sa stále prekonávať, bojovať s inštitúciami, s kontrolami, s tým, že vôbec škola vyučuje rómsky jazyk, bol to stále problém. Aj v tom prvotnom názve sme mali pre rómske komunity. Dneska v názve toto nenosíme, ale skrátka ako SPARK ešte tie dve písmenka rómske komunity ukrýva. Plány sú rôzne, ale stále je to posilňovanie toho rómskeho jazyka. Stále aj v dnešnej dobe treba študentom vysvetľovať, že sa za svoj rómsky pôvod nemusia hanbiť, že si môžu písať rómsku národnosť. Áno, na žiakov aj na absolventov som hrdý. Robili rôzne projekty, samozrejme je to iné, keď príde prvák, ho nepoznáme. Ale keď je to štvrták a vidím ten pokrok, ktorý za tie 4 roky dosiahli, hlavne tí žiaci denného štúdia, je to niekedy obrovský pokrok, takže som hrdý na to, že môžu ísť maturovať, že pravdepodobne budú úspešní na maturite a že sa môžu prihlásiť na vysoké školy a ísť ďalej študovať. Čo by na iných školách nemuseli dosiahnuť. No a úspechy sú dielčie, čiže to už keď nám sme prvýkrát maturovali, to už bol úspech, že vôbec sme dotiahli, myslím, že okolo 40-50 prevažne Rómov v maturite, ale nielen Rómov. Ďalší úspech bolo, že sme vôbec získali priestory v centre mesta, že sme dokázali vydať zborník, dokázali sme absolvovať výlety, rôzne exkurzie, odborné prednášky. Čiže každý jeden deň môže byť úspechom na tejto škole. Škola nech sa rozvíja, nech rastie. Tiež chceme, aby Rómovia vzdelávali Rómov, čiže aby naši možno absolventi alebo absolventi vysokých škôl, ktorí majú rómsky pôvod a vedia rómsky jazyk, aby prišli ku nám učiť, aby učili aj iné predmety ako rómsky jazyk a aby vlastne sme nemuseli pozerať na to, či je človek Róm, nie je Róm, ale že by všetci mali rovnakú šancu uspieť v živote.